Turisti zdravia ženu, ktorá je už niekoľko rokov po smrti. Starý mlyn ukrýva niečo, čo nikde inde u nás nenájdete. Potomok mlynárov tam oživuje svojich predkov a stráž nad nimi drží krdeľ netopierov. Desiatky netopierov takmer nerušene strážia srdce zabudnutého mlyna. Kto tam zablúdi, má však dvere otvorené. Otec to zdedil po svojom otcovi, ten po svojom otcovi a údajne mlyn dostala praprababka za svoju družnosť k pánu farárovi. Ona bola prvá bajzíková, čo tu mlela. Ešte pred 70 rokmi sa v mlyne v Závade pri Topolčanoch poctivo mlela múka. Dnes je tu múzeum voskových figurín. Nech sa páči, vítajte. Na Slovensku je Roman Bajzik zrejme jediný, kto z vosku tvorí verné kópie ľudí. V mlyne za stolom napríklad vďaka nemu sedí pápež Ján Pavol II. Pradedko Vilko, to je prvá vosková figurína, na toho som bol zvedavý, že ako vyzeral. Na ňom som sa učil. Pekne po jednom sa musí tráfiť ten vlas. To sa najprv ešte potom ostriha, očeše, prípadne nakulmuje, natočí podľa toho, čo treba. Do mlyna takto pomaly vrátil už niekdajších mlynárov aj hrdinov z rozprávok, ktorí k mlynu neodmysliteľne patria. Podľa ktorých ľudia sa laknú, napríklad prababku tu pozdravia, že dobrý večer, alebo dobrý deň. Už v ich tváre odlieva, no už ju modeloval aj podľa rentgenovej snímky. Napríklad toto je odliatok z tohto. Keď som modeloval moju babku, tak som chodil k nej a normálne som takto meral. Presný postup si necháva pre seba. Finty sem tam odpozerá aj od iných. Keď som vo svete a viem, že v tom meste je nejaké múzeum voskových figurín, tak neodpustím si tam neísť. Tak to robí aj Madame Tussauds, že vlastne tá hlavička je odnímateľná. Oči maľuje v kuchyni pri televízore a figuríny sám aj oblieka. Výroba jednej trvá aj niekoľko mesiacov. Nechcem robiť celebrity, lebo tie sú všade inde. Ja si robím takých, ktorých ja chcem. Zo Závady Monika Koleková, televízia Markíza.